No konečne leto. Poďme radšej dovnútra. Poďme. Fú. V tomto showroome sa nachádza 7 značiek Porcelanosa Grupo. Poďme si ich ukázať. Srdce celej skupiny je Porcelanosa, značka, ktorá udáva trendy v keramických obkladoch a dlážbách. Ak milujete autentickosť, prírodný kameň, mozaiky a drevo, Lanty Colonial je príjemná voľba. Noken pretvára kúpeľne na luxusné domáce wellness. Kryon, materiál, ktorý nemá limity. Je neporézny, antibakteriálny a príjemný na dotyk. Zároveň ponúka obľúbené dekoračné panely a mnoho iných výrobkov. Exkluzívne kuchyne a nábytok, ktoré kombinujú špičkovú technológiu s čistou estetikou. To je Gamma Decor. Sila a elegancia vo veľkom formáte, to je X-Stone. Spekaná keramika, ktorá premení fasády, steny aj pracovné dosky na umelecké diela. A Butech vám zabezpečí všetky stavebné systémy a technológie.